Ahojte, po včerajšku sú vo finále opäť Angličania, takže uvidíme, či sa futbal vráti domov, ako sa to hovorí v Anglicku. Angličania doteraz majstri Európy nikdy neboli, boli raz druhý, raz tretí. Na posledných majstrovstvách Európy skončili na druhom mieste, čiže majú strieborné medaile. V finále toto bol dres Phila Fodena pripravený na finále. Phil Foden nehral kvôli zraneniu. Ale aby som sa vrátil späť, čítal som veľa komentárov, čítal som veľa článkov, strašne hejtujú anglickú reprezentáciu, ja samozrejme tiež, pretože poviem pravdu, tie zápasy neboli výborné, tie zápasy boli priemerné až nudné. Prvýkrát som videl výborne hrať Angličanov až včera proti Holanďanom. A to je dosť málo, ale sú vo finále Angličania, uvidíme, samozrejme boli to moji favoriti pre mňa, nie favoriti celého turnaja, ako by som to povedal. Takže toto najdôležitejšie, čo som vám chcel povedať. Za mnou sú dresy Anglicka, tu je ďalší dres Anglicka. Ja verím tomu, že Angličania to doklepnú do úspešného konca. Samozrejme pochybnosti sú, pretože narazia na Španielov a v úvodzovkách, keď si to takto pozrieme alebo bežne si to budeme sa k tomu vyjadrovať, tak budú hrať 16 proti 19 ročným chlapcom. Teda 16 až 19 roční chlapci budú proti sebe hrať. Beriem to akože tak, ako keby nastúpil Jamal versus Majno. Ja si myslím, že vyhrajú Španieli. Nie preto, že by som nefandil Angličanom. Budem sa veľmi tešiť, keď Angličania konečne získajú zlatú medailu a budú mať oni zlatú generáciu, lebo zoberme si to tak, že hviezdy ako Beckham, Rooney, Owen, Gary Neville, Terry, Lampard, nič s Anglickom nezískali a akí veľkí hráči to boli. Čiže na ten úspech si treba asi, jak sa hovorí, počkať v správnom čase. Verím tomu, že Angličania sa ho dočkajú. A na druhú stranu musím vyzdvihnúť vo včerajšom zápase vynikajúci rozhodca, lebo za normálnych okolností penaltu, ktorú kopali Angličania, tak to bolo na červenú kartu. Ale tým, že už odpískal rozhodca penaltu, nechcel robiť nejaké dvojité tresty, tak dostal Dumfries, tuším to bol Dumfries, žltú kartu. Ten hráč bol podľa mňa stredobodom celého zápasu, okrem toho, že chytil gól Fodenovi, okrem toho, že hlavičkoval do brvna a zariadil penaltu, podľa mňa bol výborný. Čo sa týka ocenenia Oli Watkinsa ako hráča zápasu, jasné, dal víťazný gól, dal ho v nastavenom čase, beriem, OK. Pre mňa mužom zápasu bol Kobe Mainoo z Manchester United, ale ja sa na to pozerám nestranne. Pozrime sa na to aj ináč ako nestranne. Kobe Mainoo hrá vynikajúco, má presné prihrávky, v strede pola je behavý ten chlapec a môžem povedať, že na ňo môžu byť Manchester United právom hrdí. Verím tomu, že ten chlapec sa bude ďalej vyvíjať, bude lepší a lepší z roka na rok a môžeme sa na to tešiť. Čo by som chcel ale dodať, teším sa na finále, tieto videá musím nahrať trošku s predstihom, takže verím, že uvidíme krásne finále, Španielsko-Anglicko, netipoval by som to, vôbec by som netipoval Angličanov do finále, ale berme to tak, že sa Angličania prebojovali dvakrát po sebe na majstrovstvách Európy do finále. Verím tomu, že koniec bude úspešný. Môžete dať do komentárov tipy, koho favorizujete, aký bude výsledok zápasu Španielsko-Anglicko a tiež môžete napísať, ak máte nejaké dotazy k zápasu alebo dotazy k majstrovstvám Európy. Môžete mi napísať, ak to bol váš obľúbený hráč turnaja, čo bolo pre vás najväčšie prekvapenie a takisto moment, ktorý vám utkol v pamäti. Ja si myslím, že pre nás Slovákov ten zápas Slovensko-Anglicko je taký, že Angličania sú vo finále a nemuseli tam byť, mohli sme ich vyradiť. Čiže niekedy chýba kúsok šťastia a niekedy toho šťastia je až príliš veľa. Držte sa, ahojte, čaute, píšte do komentárov.